Práve vyrážame zo štvrte Bory za ďalším netradičným zážitkom. Tentokrát sa budeme venovať psíčkarom a ich možnosti využiť túto hrádzu, ktorú majú rovno pod domom. Stretávame sa s Jurajom Ferkom, ktorý nás naučí, ako správne behať so psíkom. A ideme so psom robiť športové aktivity. Prvá vec je, ideme si zabehať. Ja teda moc nebehávam, ale pri behu pes po ľavej strane, ale potom to príde, ide cyklista, pes po pravej strane. Má to tolerovať. Ďalšia vec, keď zastaneš, je dôležité psa dať do ľahu, aby ležkal, postav sa na vodítko. Vďaka tomu tam vydrží, lebo teraz, keď sa mi aj postaví, tak ju to vráti hneď naspäť. No a keď bežíme ďalej, tak tu prichádza ďalší dôležitý moment. A ďalší dôležitý moment je detské ihrisko. Na detské ihrisko pes nemá ísť. Takže vtedy použij prvý stĺpik, psa tam odlož a ty môžeš odísť na detské ihrisko. No a v neposlednom rade, aby pes fungoval na hrádzi, aby si vedel zastaviť každú jeho aktivitu. Ak prichádza povel, fuj, a žrádlo na zemi, fuj, perfektná. Ako náhle to nechá tak, odmením ju. Takže trénuj doma povel, fuj, lebo ten ti na hrádzi bude naozaj pomáhať, aby pes nebežal za zajacom, ale takisto, aby nežral zo zeme. To, čo tam niekto iný strátil. Čau!